Aj keď šalotka sa veľmi podobá cibuli, existujú rozdiely, ktoré pozná každý záhradkár. Vyzerá ako cibuľa, vonia ako cibuľa a chutí skoro ako cibuľa, ale nie je to cibuľa. Reč je o šalotke. Tento druh zeleniny je len príbuzným druhom cibuli. Šalotka býva obľúbenou pestovanou plodinou aj vďaka svojej nenáročnosti na pestovanie, výborným chuťovým a nutričným hodnotám a aj dobrej skladovateľnosti. Mnohí z nás si nevedia bez nej predstaviť varenie a majú ju posadenú vo svojej záhrade. Kvôli jemnejšej chuti oproti cibuli sa často používa do šalátov. Kým šalotky a cibule majú niekoľko významných rozdielov, obidve rastú väčšinou rovnakým spôsobom. Rovnako ako cibule, šalotky sa môžu pestovať zo semien alebo zo strúčikov. Strúčiky sú bežnejšie, pretože sú jednoduchšie a rýchlejšie. Na rozdiel od cibule, vytvára šalotka viac strúčikov, podobne ako cesnak. Šalotky preferujú pôdu s pH medzi 6 až 7. Najlepšie sa im darí v ľahkej, dobre odvodnenej a úrodnej zemi. Šalotky potrebujú úplné slnko, ale nevadí im ani čiastočný tieň. Cibuľky dajte do zeme 2-3 týždne pred posledným dátumom mrazu, keď je teplota nad 0 stupňov Celzia. Šalotka sa môže sadiť aj na jeseň. V tom prípade by ste mali použiť mulč, aby ste zeleninu ochránili pred mrazmi. Podobne ako pri cesnaku. Mulčovať by záhradkári mali aj na jar, a to v tom prípade, ak sadia celkom na začiatku sezóny. Šalotku však postačí posadiť až po jarnom spracovaní pôdy. Pri výsadbe treba dbať, aby jednotlivé strúky šalotky boli od seba vzdialené približne 10 až 15 cm a asi 5 cm hlboko v pôde. Ak je to možné, na sadenie si vyberte väčšie struky. Väčšie struky totiž produkujú väčšie zrelé šalotky. Rastliny šalotky saďte rovnako ako cibuľu alebo cesnak, čiže koreňovou špičkou nadol a špicatým koncom hore. Šalotka sa dá pestovať aj v kvetináči, a to asi mesiac pred vysádzaním zeleniny na vonkajší jarný záhon. Do jedného podlhovastého kvetináča o veľkosti 20 cm môžete zasadiť 3 cibuľky. Ak by ste chceli chutný recept na šalotkové palacinky, budete na ne potrebovať 2 vajcia, 200 g polohrubej múky, 3 šalotky, 4 dl mlieka, 2 lyžice oleja, soľ, olej na opekanie a strúhanku. V mlieku rozmiešajte múku, soľ, vajcia. Vypracujte palacinkové cesto, ktoré nechajte na chvíľu odležať. Na drobno nakrájanú očistenú šalotku oprážte na 2 lyžiciach oleja, nechajte vychladnúť a primiešajte do palacinkového cesta. Na rozohriatej pomastenej palacinkovej panvici pečte malé palacinky z oboch strán do zlata. Preložte na polovice, posypte na olej opraženou strúhankou a ihneď podávajte so sezónnym šalátom.